mojimi hostiami v tomto paneli Radovan Horský z reality Makler, ktorý teda patrí aj pod Narx, aby som teda už kontinuálne prešla aj na pána Lazíka. Dobrý deň, vítajte. O niečo inom, pán Horský? Ja by som tiež skúšal, je to teda pozitívnu vec. Ešte sa Google, Apple, Disney začínali v garáži kopať ďalších firiem. Máte nápad, kúpte si garáž, možno zarobíte. Možno to nebudete mať v rámci výnosového percenta, ale možno aspoň takto. Takto ste mysleli. Dobre, tak všetci túto, čo sme, to vlastne... Inak s takýmto panerom predávam garáže. No pardon, že vám skáčem do reči. Mám ho dole v aute. Aha, že tam možno vlastne nejako naštartovať svoj biznis. Musíte mať nápad. Dobre. Alebo napríklad v Japonsku si nemôžete kúpiť. Budú investovať do garáží, nielen teda v hlavnom meste? Skúsim najprv takto. Dvaja kolegovia povedali v podstate všetko do celého panelu, povedať, ale keď ceny nehnuteľností v podstate začali prudko rásť, vtedy sa fakt ľudia, aspoň teda moji klienti, dosť obracali aj na garáže. Tedy nástup toho, že chceme kúpiť nejakú garáž, nie garáž, ale v štáte, priamo garáž. To znamená garáž s vlastným súpisným číslom. My si ešte musíme zadefinovať, že keď kupujete garáž v štáte, kupujete vlastne podiel na nebytovom priestore. Keď kupujete garáž na garáž s súpisným číslom. O tie garáže bol záujem, odvtedy, čo sa nám trošku rozbehol, to znamená posledný rok. Z môjho pohľadu ten záujem klesá. Inak tu asi bolo povedané všetko, treba si dávať veľký pozor, čo a kde kúpime. Ak fakt chceme kúpiť miesto za parkovacie miesto v projekte, dajme tomu za 50-60 tisíc, ja si neviem predstaviť, ako tá ekonomika niekomu by vychádzať, ktorý bol usmiatý. Ale keď kúpime napríklad už 4 parkovacie miesta za 20 tisíc, tam by to mohlo vychádzať. Tam by tá ekonomika pre niekoho mohla vychádzať, mohli by sa dostať na tie 4%, kde budú platiť správu, dajme tomu 75, kúpia si to v inom projekte, ktorý je celkovo lacnejší, možno pre menej plnú klientelu a správa tam bude stať 25 € a pre to o 30 € lacnejšie. Tam ten zárobok je úplne niekde inde. Ako náhle sa ale bavíme potom o samostatnej garáži, presne ako tu spomínal pán Lazík, máte tu garáže, ktoré máte na okraji miest za fakt 10 tisíc, aj tak sa nevedia predať. A máte garáže, ja mám teraz taký príklad jedného bytu v Novom Meste, ktorý predávam a nechávame si tam aj garáž, zatiaľ v rámci predaja. Na garáž mám viac záujemcov ako na ten byt. A napríklad, lebo je to garáž v bytovom dome, ešte klasickou panelákou a pod panelákom, s elektrikou, vodou, čo jednoducho nie je úplne všade, alebo teda vo valnej väčšine to jednoducho nie je. Takže tam mám viac záujemcov a ja som zrobil takú malú domácu úlohu, prieskum. Najdrahší garáž som našiel v Bratislave v Petržalskom projekte, kde sa do okolností bývame klienta, keď som si to preveroval, 250 000 €. 250 000 € je to spojených 5 parkovacích státí do jednej garáže, dorobené dvere, máme uzavreté ako garáž. Myslím, že to 5 alebo 4 teda parkovacie státia. Držím palce predajcovi, takto by som to povedal. A záujem, to bude taký podľa mňa dosť deprimujúci panel, lebo ten záujem podľa mňa o tie garáže nebude taký extrémny, bude fakt veľký v lokalitách, neviem, túto okolí Ružinov, Nové Mesto, Petržalke, na sídliskách, kým sa tam nevystavajú náhodou nejaké parkovacie domy. Môžete tam mať v okolí biznis centier, kde kúpa garáže a predpokladá nejaký rast, vidie niekoho, kto je top manažer v tom centre, vlastnejšie, ako keby si prenajímal, ak to náhodou nemá zabezpečené. Áno, to sa bavíme predsa len o tom hlavnom meste, o centre mesta, o Prahe, teda o tých koncentrovaných častiach, kde je ten biznis, ale nebavíme sa o tých Košiciach, ktoré sme mali v predošlom paneli. To by sme museli pánu Čuriho zavolať naspäť, aby vám povedal o Košiciach, ja mám povedať o Bratislave, keď teda niečo si z Prahy naštudoval, možno kolega z Česka ma doplní. Zachytil som taký článok, myslím, že to bolo na LinkedIne, kde bolo presne vyrátané, že nejaké luxusné
parkovacie státy a návratnosť 60 rokov. To pôjde do návratnosti 60 rokov. Naozaj deprimujúci pán, takže vlastne sa neoplatí teda do toho investovať. Pardon, ako povedal pán Lázik, tak záprve lokalita, a dnes to tu nebolo úplne možno spomenúť asi v žiadnom paneli, aspoň ja som to nezachytil možno od pána Krúžiaka, vstupná cena danej investície. Vy keď si to vychytáte, či pri byte, či pri garážovom stáči, či pri garáži, dobrú vstupnú cenu, to vám určí to, potom aj koľko budete mať výnos. To vám určí oveľa viac ako to, či to kupujete správny čas, nesprávny čas. To si tiež myslím, že absolútne neexistuje. Áno, že vlastne my, keď sa na čo sa možno že zamerať do budúcnosti, keď už uvažujeme investične? Dobre, že sme prešli od garáži k bytom. Určite jednoizbové a dvojizbové byty, to tu dnes bolo viackrát spomínané. A v krajských mestách? V krajských mestách, tak celkovo, ja síce nie som analytik, ale vieme, že tá predikcia rastu populácie na Slovensku je z dlhodobého hľadiska iba v dvoch mestách. To sú Košice, Bratislava. Bohužiaľ, takto s nami vyzerá a uvidíme, ako zamieša karty geopolitika, ale áno, jednoizbáky, dvojizbáky, možno fakt malé trojizbáky, tie som mal taký prípad, že mi licitovalo 17 ľudí na trojizbáku teraz, pred 3 mesiacmi, 4. Takže bol to malý trojizbák, dvojizbák, ktoré robili na trojizbák 56 metrov štvorcových. Takže určite menšie výmery. Nie, že by ľudia nechceli tie väčšie byty, jednoducho na ne nedosiahnu. Pričom my teda ešte oproti Česku máme celkom dobré tie úrokové sadzby, ale ako tu dnes bolo viackrát spomenuté, my sa predbiehame, to je horšie, alebo teda lepšie nedostupnosti bývania. Ak sa bavíme fakt iba o investícii, jednoizbáky, dvojizbáky určite. Ale zase hovorím, vstupná investícia veľmi rozhoduje o tom. Ak chcem kúpovať od developera v predpredaji, ak chcem na second-handovom trhu, tak si počkať doslova na čerešničku. Mali sme viacero klientov, kde sme minulý rok jednoducho nekúpili ani jeden jediný investičný byt, kúpili sme napríklad až tento rok v januári. Teraz mi ďalší klienti kúpili pred týždňom, ale minulý rok, doslova za celý rok sme nekúpili ani jeden jediný investičný byt. A z môjho pohľadu to bol veľký FOMO efekt. Znamená, keď teraz nekúpim, tak mi to ujde, ceny budú vyššie a tie ceny začali lietať v niektorých lokalitách, pri niektorých bytoch, čo som videl, čo sa predalo. Slušne povedané nezmysly. Mojimi hostiami boli realitný maklér Radovan Horský. Ďakujem. Radovan Horský, meno čo tu zostane.